detská. Ako iste všetci viete, 27. januára je Sviatok Svätej Angely, patronky našej školy. Rozmýšľali sme, ako by sme vám Svätú Angelu predstavili, keďže už kreslený životopis poznáte. A tak nás napadla taká myšlienka, ako by to vyzeralo, keby Svätá Angela prišla dnes do našej školy. No, asi by sa mnohým veciam čudovala, keďže 16. storočie je už trošku dávno. Ale predsa len si to pozrime. Teraz odchádzam a vždy budem medzi vami, lebo vedzte, že odteraz žijem väčšmi, ako keď som bola v tomto živote. Teraz chcem a môžem vám oveľa viac pomáhať. Aká krásna ulica a domy. Základná škola Angely Meriči. Je tu moje meno. Skúsim sa pozrieť dovnútra. Dobrý deň, prajete si? Prišla som si pozrieť túto školu, ak môžem. Nech sa páči. Poprosím vaše meno, aby som vás mohla zapísať. Angela Meriči. Prosím. Tak, tak. Nech sa páči. Oni ma tu skutočne poznajú. Vedia, kedy a kde som sa narodila, aj udalosti z môjho života. Ach áno. Je to už viac ako 475 rokov, čo som založila spoločnosť Svätej Uršule. Ako sa odvtedy tento svet zmenil. Idem sa tu trocha poobzerať. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Hľadáte niekoho? Myslíš, že tu niečo vedia o Angele Meriči? No jasné, to je patronka našej školy. Poďte, zavediem vás do našej triedy. Pani učiteľka, nakoniec som stretla túto pani a chcela by vedieť, či vieme niečo o Svätej Angele Meriči. No, deti, vieme niečo o Svätej Angele? Áno! Nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem. A čo viete o tej Angele? Kde sa narodila Svätá Angela Meriči, viete? Na Taliansku! Ach áno, Desenzano. A krásne jazero Di Garda. A viete aj niečo viac? Viete napríklad, ako trávili večeri so svojou rodinou? Čo robili? Čítali knihu! A viete, ako sa tá kniha volala? No, skús, dobre, ideš na to? Zlatá legenda. Veľmi, vedeli by ste aj niečo o rodine Svätej Angely? Viete, koľko mala súrodencov? Štyroch! Viete presne? Droni, vieš? Troch bratov a jednu sestru. Veľmi dobre. Boli to pekní šarvanci. Všeličo zažili. Deti, mám ešte jednu otázku. Skúste mi aj na to odpovedať. Viete, prečo je Svätá Angela taká významná, čo na tomto svete zanechala? Viete, čo založila? Založila učiteľky! Áno, moje milované céry. Vždy sa snažia mi robiť radosť. A odkiaľ to všetko tak presne viete? Vy ste ju videli? Nie, nevidela. Ale veľmi dobre ju poznám. Snáď najlepšie zo všetkých ľudí. A nie ste vy náhod? Vy ste Svätá Angela Meriči? Áno, som, ale nikomu ani slovo. Chcela by som si pozrieť celú školu. Som rada, že za všetkým, čo robíte, snažíte sa viesť deti k Bohu, aby ho poznali a mali ho za najväčší poklad svojho života. Nebojte sa, keď neviete a nemôžete robiť to, čo si právom vyžaduje taká význačná úloha. Majte nádej a silnú vieru v Boha. On vám pomôže vo všetkom.
Veďte rázne a verne, ale so všetkou možnou vľúdnosťou. Povzbudzujte ich k dobru a vytrvajte s radosťou v tomto začatom diele. Teším sa z vás, deti, a mladé slečný mládenci. Keď ste radosní, veselí a plní lásky, viery a nádeje v Boha, keď sa snažíte žiť medzi sebou bez hádania sa, bez tieňa závisti, keď sa chováte s úctou k vašim rodičom, učiteľom a medzi sebou navzájom. Nikdy neviete, čo Boh chce urobiť z človeka, ktorý stojí pred vami. Každý z vás má miesto v Božom pláne s týmto svetom. Nebuďte preto ústarostení o svoj život. On pozná každú vašu túžbu a potrebu. Vie a chce sa o ne postarať, lebo on nechce nič iné ako vaše dobro a radosť. A ja budem stále medzi vami všetkým a budem podporovať vaše modlitby. Buďte šťastní. Náhodou to dopadlo celkom zaujímavo. Ale my na 100% vieme, že Angela sa stále na nás pozerá a pomáha nám. Angela nám tu zanechala posolstvo, tak sa snažme si zobrať jej slová k srdcu.